A povedz, čo zrať. Čo povedz? Čas. Spíraj a svíza. Ja neviem, to není na mne. Na kom to je? Co ptejte Reddyho, ten má frajerku. Čo? Ja sa to rodím, až sa frajerku ideš, nie? Ale on chcí Dominik. Ja som čistý, zajtra. Zajtra si čistý? Zajtra sa ani než krapka? Isto? Isto. A aby náhodou sa neškrapkalo zajtra. Lúd. Valorant Plays MC je 5 zápasov a to je tak 30-40 minút jeden? OK, to dáme. To dáme. Jebe mu, kde je? Toto nebude čakať na rozohrávku, že nie, debílek. Overwatch placementy, jebem ich. Si blázen? Čo to je o život? Prosím? Či v LoLku si už hral placementy? V LoLku som hral, jasné. Mne sa dalo... Jak dopadli? Gold 1. Daj mne Gold 2. Fuck, trest. Proti návrhu, nieco ako bronz, no tak. Nie, kde ma dalo bronz, alebo nie, Silver 4 ma sa mi dalo. Silver mi dalo, že nie náhodou. Bčko sa nehrá? Hrá tam druh. Peklo jeden. Dostal som dvojitú hlavu. Zo sebou zapadnú. Petris. Majú cheaty. Je záčko. Pekne res. Aha, dobrý jo. Počúvaj zase ten oranžový. Prečo ma... Počúvaj, ten oranžový zas náš? Mečme tým proste. Sorry guys. What are you doing? Hello, hello, how are you? I was in toilet. Když se podíváte na profilovku toho prvního fialovýho z enemy, co si myslíte, že to je za rasu? Jo, peklo. Má hice jedna z jednu. Desertico. One more middle. And jungle, green. Zabudíš, ja Storm ti pomôže do chrba zabiť. Tak už zabudí. Lendel na hodný tomu vystrelal, jeden nestačil ho. Hned mám zase granát tady, ja rozjebáva. To je hops. A Neru, 3-3-3, keď dohráme, dobre? Mám ťa, Captain, ja to je 3-3-3, Veritas, Zikes, Stares, Zikes, Kozmi, ďakujem a Forged One, 5-40, Zikes, chrán, Zikes. Nejakou dobu dávaš do tej vody ten řízek, potom co ho udeláš na oleji? Koľko treba, bráško? Pár sekúnd. Middle. Pár sekúnd iba. One more middle. Trash? Smoke. Yes, you are. Palácie. Počkal si nic? Počúvajte, ja som sa v náčku. Okamžite sem niekto, poďte. Neboj sa. To máš. Peklo niečo, chlani, peklo niečo. Press out. Pozerám ho von. Puši to, nenechaj sa smokovať hlavne. Čo som videl. No, mám nivolať Bčko. Dominiku. Ja neviem, skáď mám vidieť. Tu pelec. One out. Nice, one more. Bčko molotov? Ešte jeden Bčko. Bomby. Čo ti jebe, tak to je pánizmus toto. Nice. Pekne. Defus, rýchlo.
ešte raz. A ideš. Bude byť to kiklo, ty spičenec. Si má na obed rest. Na obed? Dva kebaby som zjebal. Mal som asi 600 stov dneska. Tak jo. A kebaby dva. Middle, middle, middle. I don't look mid, I have smoke in window. Mid je čistý, čistý. I think it's fake. Barak bol, čo si, barak bol, čo si. Možno podles, podľa mňa. To mid, počujem. To mid je počuť? To mi trash. Hlavička. Nie! Ale áno. Ty môj koko, to mi. Under that. Last, kde last? No, za solička. Last one. Reku. Musíme dropnúť. Can someone go window with ops? Yes, I'm going there. Končomu kanálam, ten rezum tej vody. Where you playing? Však, lebo nie každý chce byť vyjebané prasa skurvené a žrať proste rezne z olejom. Ten vieš, niekto si stráži stravu a tak či tak si teda niekedy ten rezeň a môžeš ho spraviť tak, aby bol proste bez oleja. Chápeš, keď je hotový rezeň, vysmažaný v olej jenom aj v struhanke, tak ho prepichneš vidličkou, dáš do priacej vody na 3 sekundy a akorát mekší, chutnejší, lepší aj bez oleja. Na to nie nič úplne, že zle, kamošku. Under, what the fuck, he never knows me. Baraku, hlavne, baraku. Aha. One eight LS. Na sáčku, co? Na sáčku. Púšam, Bomba. Ty daj. Pec robia lepší. Bavíme sa o tom, keď sa robia klasické rezne. Keď proste mama alebo babka vysmaža pre celú rodinu. A ty proste niekto do... si dáva pozor, kalórie, pičovinky. Tak hen to je možnosť, že... Že nič také, že nič zlé nezieš, vieš, že to proste povedie. A to je jedno, je to aj čo chcete, to je jedno. Ráni si ma pýtal, ja som mu povedal, že na pár sekúnd. Toto nezaujíma, má voči tomu trámu. Že sa nedá jesť zdravo, som za, pohoda. Berem výpuch, chlapci, berem výpuch. Berem dual. Busy ma na safe. Aj taký hmyt. Na Bčku. Nie! Poď. Something poďte narehodiť, poďte narehodiť. Ty mne, ty mne! Tam ide. One under. Spolit. Yes, block me, block me, block. Good job. Tam ještě jeden má minus 50 na stoličce. Three middle, chair, boxes, mid. All of them was mid. Bčko, Bčko, chlani. Určite? B. Určite, 100%. Still to mid. Že Kemper mi napísal. Kde sú? No tu mám bombu, kto nechce. Bčko, smol. Bomby, why you interesting, kamaj? Ale tu je bomba! Ale lebo tu padol smoke!
Je tu Baraxi, Baraxi. Super. 15 sekund, 15 sekund. Pekne, s duhalami takto. Dáva to dovedieť absolútne priebaný nápad. Však je. Je to úplne priebané. Neskúšal si to, ak nedol si to zákon, ale je to priebaný nápad. Jako každá vec, čo poviem. Aha. To už trochu ole takto preháňať. Ale vy to nechápete, že ja keď idem jesť rezne, vysmažané, tak ja nezjem jeden rezník. Ja jesť kurva 15. Rozumieš? Takže na 15 rezňoch to spraví kurva dosť. Yes. Kurva dosť. Harder today, orange. Very good. Good western Poland. Ale ako, je to úplne zbytočné. Ty z Polsky jesteš kurva? Je to úplne zbytočné, že? Pokiaľ si nedáte kalórie. Proste, uh-huh. Ak máte píči kalórie, že neriešite, tak úplne zbytočné sa dáva do vody. Načo? Tam ide o to, že miesto 500 kalórií rezeň má proste 150, to chápeš? O nič nejde. Jungle si. Takže pokiaľ to nenáte, že? Počúvaj, dva sú v jungli a on drží píču prešli? Proste. On to má píči. Ale jak prešli do jungle vôbec mi prosím povedz. Ticho, ticho, ticho. Pozeraj, CT, chod CT, pozeraj. Ticho, ticho. CT, CT. To na B, to na... Jak prešli do jungle, kurva? Bomba, market, bomba, market. Počkej. Ja som myslel! Vedľa hlavy, kurva! Čo to deje? Ale ty, hundo jedna zasraná. Jedna vec, ty to musíš dať, máš duály, poj. Dva sú vietnutí. Dva sú vietnutí ze scoutky, Dominiku, je to tvoje. Možná tři, jo, spíš tři. Už jedna ve dva, pome. Poslední dva vietnutí ze scoutky. Ty koko, je to tvoje. Bez srandy. Fko, ešte raz Fko daj. No, tak. Ešte raz. No. Ja mám na zbraň. Minus 65 a minus 83, Dominiku. Měle. A nedal stop, by the way, prostě. Sú žandy, by. Ano. Taky to forcí, Jack? Strašne sú nuka v pekle. Flešeš mi pekle? Be clear, purple. Ok, I'm rotating. Right. Je, pekle, dybe. Tyko, dva baraku. One middle, still. Dva barak. Ti duali sa ti páčia, že? Maybe two meter help. Two meter. Ja sú nám ide. Kto tento robí oranžový? Yellow, push ramp. Takže minus 450 kvôli vode, obrazne, hej. A v paláce najednou, hej. Víš co? Ramp clear. Konektor. Ja som slabok. Ty kohen na týnovu, to pekne, pekne. Odíš, klač. To klačne ti hovorím. On je navalený. Tento orange je lepšie, ako ten predtým orange, chápeš? 1v1. Situáčka, ty kokot. Ten aspoň ešte mluví. Finále. O 100 000 euro hrá tento blázen teraz, sleduj to. To nemôže čouknúť. It's A, you stupid. Tá? Stupido. Nie, ja môžem, ty, Very nice, very good. On to jebol. Stop, no, don't do it. Yes, throw it. Viete, jak to zrovne kvôli tebe, tak to zajebím.
rovno vypol, keď si... A ukupím si ja. Svito, čo si jedol? Kebab. Aj ty? Jaký si mal? Kuřecí? Čo ja viem, čo to je. Proč je kebab? Ty nevieš, čo nejaký žereš, kurva? Nejaké čo nám do toho dávaj tady. Takže aj keby tam je decko nejaké, tak nevieš, o tom, hej? No. Jako co, když si to normálne donese kurýr, tak co, tak by si tak... Vidíš, jak vypadá to meso aspoň, alebo čo žereš, kurva? Ty nerozoznáš, ty môj koko, tak si veľký pán. Bečko? Bravčový kebab, bravčový... Dvaja v baráku, zás, oni sú ma jeblí s tým domom, či čo? Kurva! Tak ale proč to pušuješ teda? Lebo je tam ticho, v pekle nič není, tak hovorím, že nakúknem tam, či tam náhodou zás nestorí a ja som tam stál. OK. Dvaja tam boli? Dvaja. Peklo. Za stĺpičkom. By. Prikola, pozrej, štvrté kolo ich tam vyjebam byť boxov, je to. Ojo, zajebem pýtal, že by? Oni nemôžu bravčový kebab, že? Oni jedia prasce, sa mi zdá. Či? Je tam Tetris. Abo kravy nejedia? Easy game. Čeláci alebo kuráci? Koľko som by sol dropnul, čo chlapci, poďme. Počúvajte, hovorím, ideme ešte raz do toho baraku a zabijeme ich dvoch, to ti hovorím. Sleduj to. Nemajú šancu! Trikrát ma tam zabil, chápeš, ja sa musím ísť pomstiť. Aj keď skápem znovu a budem za kokota, tak ja to proste musím skúsiť. Nikdy sa nevzdávaj, chápeš? Peklo. Ten piču sa polakal a neišiel sem. Už vedel. Už vedel, že by som ho tu rozbil. Top mid mám. Jak bicykel. To je ono. Debílek. Poslouchej raz. Fleši mi, fleši mi. Prosím? Myslíš, že bych měl prodat celý inventář? No, a kupit Ethereum, samozrejme. Ja by som ho predal. Je tam niečo svizo? Není tady nič na dvaz. Smokujem to? Čo tam je? Môže sa? Ty kokot. To proste dáš hlava, on neumre. Počúvaj, takže on zprava hodí flash aj na ľavo? A to čo, on je kurva kúzelník? Nie. Prváčko, poď kde si v piči pod oknom. On hrá barkudou, Dominiku. Preumíra. Má 19 AP. Svízo, videl som, ak to trlo. Máš report za emot. Sakra. Bolo to vidieť. Si dopustil to v nesprávnu chvíľku, zrovna som ťa sledoval. To čo som kurva kúpil? Drop mňa to pre... O, počúvaj, nie, vymením toto za M-ku. To je moje. Píš, ja sa nedočiahnem. Kurva! Čo ti ostalo, Fanas? Kokot. A ty s tým umreš. Uni. Redi, ja ťa zajebem. V pekle. Držam ho iba hlava. Viem všim, čo má za zbraň na ten bázen. Zabijo. A jak? One under a window. Under window? Pekne, pekne, pekne. Dobre, jeden bol peklo, chani, jeden bol peklo. Ale. Je paláci? Či čo? Paláci, mŕtvi. Ready, flash MG, peklo? Čo? Neviem nič. Dobre, heško mi hodite, no. Si sa otočil, ale budí to pred očami, že? Kde? Pekne, mamáci.
To bol zase ten oranžový kokot v tej paláci. To je debílek fakt. Mm, 7-4, to je krásna hra, potom to môžeme ísť vyhrať nejaké babi, chalani. Azor, máš to zjadom to už? Ja som nekúpil. To je halus. Streamer sa bojí kúpiť hru. To sme kde? Short. Už prešiel? Na B. Čo na side glass? Do B? To tam letel, či čo to bolo, Svizo? To dole stradil. Idú Ačko, chalani, konektorov, mám super. Dostal nohy, dostal nohy, dostal nohy. Tak nedostal, ani nohy nedostal si prestať. Dnes Wolf? Nie, skôr by. Ahoj Rest, dnes som cítal, že si pizal na Twitter, že od 3 rokov subuje brofist hlavou, tak to ani neskúsaj vyvralav a hned jebni celo o webku Resta RESTT2. Čo by som si kúpil, chlapci, keď mám 3700, povedzte mi. Yes, mám nápad. Mám nápad, ak vyhráme to okolo, že to... Hej, pôjdu Ačko. Ste pripravení, chalani, na túto bombičku, čo spravím? A to... Pečne. Palaci, či čo? Mid, krásny mid. Thank you for looking short, yellow. I don't know if they pushing hello. Out. Hello. Idú strašný short, skôr short. Jungle sú, idú CT. To je neskúšený. Tak akoby tohle, čo boli sme... Vy ste blázni? Sú na Bčku, no. Sú na Bčku, nasadí tú plantovou GG raz. Však ale to ti to jebe na hlavu, nie? To mi iba vysvedli to, čo tu stalo, to bol čo bolo za rýchle kolo jebnuté. Prešli mi na korčulia. Nech skáču do kina furt, nechám, že nám robí ten oranžový. Mapiči. Ale to nie je jeho chyba. Môžeme jednúť zo schodu takto, či nemôže? Asi môže. Nevedel som. Ale už viem. Duálky. Si to bustí ma na večka zase tam. Vybehol mala ti, neviem, peklo. A ti teda nechám peso, alebo Dominiku? Hej, choď. Palaze. Dvaja. A neviem, ktorého skôr. Na fík bícej. Sváčko. Ja bežím. Len oranžový zase hraje svoje pozičky. Ukáž. Paláce sú dva třeba, ne? Tři. Jako. 3-4. Understand, blue. Ready, to je ono. Dve bomby. Understand, sir. Zober ten kalach a choď do piče. Počkej. Čiže ho má. Flash. Puk. Vonej. Na ninjoviči, jak sa volá. Maťo? Vyskôr je blíme jednu skupuj. Nejako byť. Čo si blázen? Čo si blázen? To tu čo deje? Posledné kolo.
7-0-10? Také dubnické skóre takzvané. Na bečko so svizom, teraz budú rať. Budú rašovať mid, ak tedy nepočuli, ak pozrieme short rovno svizu. To čo mi dal? Má report. Náš púšol vadu. Už je v baráku, baráčiku. Flashing city deep. Dobre. Takto som prejebal kolo. Tu nemôžeme ísť predať chalani, aj neexistuje. Distraction. Dobre, máte bombu, máte bombu. 2v2 a máte bombu. One dead. 2v1, krása. To je vaše. Škoda. Ale idi do piči. Morle... Nemá píklo zleva. No. To čo robí? On je jeblý! Že on sa na neho pozrel a otočil sa mu chrbtom. Keby ho vtedy píkol, ak zoomoval CT, tak to bolo. To je borec. Čo ho videl, prečo ho nezajebal? Je 4-3? Vidíte, na čo je 4-3? Prejebal kolo, kvôli 4-3. Ale ja som ho tiež videl aj 4-3. Hej, tak to je druhá vec. Do schody. Daj mu hlavu. Púši to. Púš, Gamiko. Zlzí mi okolavé, kurva. CT1. Púš. CT1. CT ticket a schody. To nie je asi najlepšie sa strieľať na ďalku puštolami, že? Ja na to. Keď bude krde, čo to je krde? Kidro? Dobre, Reddy, poj. Neviem, možno aj dnes, možno aj dnes. Zahráme CS-ko, musíme vyhrať CS-ko samozrejme. Uvidíme, buď poviem Pabi, alebo poviem Minecraft Speedruny. A zatra budeme hrať tú Hidden Agendu s tým českým dubbingom. A Wolfenstein dáme až piatok, pretože čtvrtok som tu není a nechcem uprostred deja to stopnúť, vieš? Tam stojí ako kokoti. Oni si ma jebli, to jak hrajú, vysvetli to ľudia, čo robia. Ja som sám, oni sú traja hrajú ako kokoti. Tak daj im havi, kurva, poj! Čo je to ľahké, máš 20 nábojov. Očal! Počúvaj, ty kokoti. Na naraz skáše, rýchlo skáš, hop, hop. Hop. Eko raž by. Jebane. Ideme kontakt Bčko? Eko raž by. Nemôžeme ísť kontakt, lebo to pušnú teraz. Maybe rush B, I planned on A, we have money in next round and we can play full, huh? What you think? Try, try. It's bullshit. Smoke idem cez Vizo. Chodeme aj cez Molotov, smoke idem to. Molly, 3, 2, 1. To neplente, na 100%. Na sajtu je útipaj Dominiku, na short. Come on, try to kill them. Go push to A, push to A. On je vedľa teba. VEDĺA TEBA! A kde? Plan! On to neplantne. Nice plan. Dávno by sme mali plan na Bčku, si predstav. Dávno. Poďte, dávno by sme mali plan, keby vyšiel z nami. Nevadí. A kde bol vedľa nami povedť? V tom okne. Zjeba ma z okna. A čo mám spraviť? Čo mám spraviť to, ako čo mám... Neviem do piče, mal som vyšticovať nejako. Počkaj, chá, nie, normálne to musíme dať, dobre? Ej, 10-7, konec randy.
Máme nákup pomaly a pomýdať. Pekne. Help me. Pekne chalani, krása. Nádhera. Oh my god. To je dobrý na gano. Bo on tam skáče ako kokot, vieš. Takže dvaja alebo traja pušli mid a jeden pušol Bčko normálne, tak to mi vysvetlí. Skákal do jungle. No, obávam sa, chlapci, že sme dovítali Batmani. Ale píš. Keď pušujú, tak holdíme na pol. Pare, tu bolo ešte na blízko? No, uvidíme. Mal by som byť? Kam im Aško? Bčko? Kam im do píče? Just čakaj. Prečo Orange kúpil vás? My vysedli. Jak tam? Dobre tam. Ako niečo robte? Kurva! One on behind. Na tebou je rest, rovno na schodami pozerám. Čiže to je síce pekné, mám 10 HP a 11 CT, vieš? To je síce krásne, ale prečo keď zabijeme jedného alebo dvoch na Ačku jedného, tak prečo nejdeme? Jeden je na té spawne. Oni sú všude, ako je všichni všude. Máme výpal, máme všetko, kalachy, ideme easy. Jedna verzia na Kidro versus Svizy, to by sme mohli dať nejaký duelíček Svizo na Kidrope, čo? Svizo, daj mi výpal. Čo? Duel na Kidrope? Takže Dragon Lord, len tak. Zase nás budú pušovať. Jdi do píči. Je na, ne, ne, na defaultu, skoval jsem CT prostě a bohužel. Default je čo? Standard low. Standard low default, neber si. Niečo? Kde? Rest. 2A, 1B, push green, push B! Poď, ale nedrží píču, teraz som to proste vysmokoval a vyvíjol, nevieš? Takže by som išiel práve v žáčku. Traja sú na A. Traja sú na A, takže, takže 0 na B, ok. Ojebávam ťa, je 2 sú tam. Aha, dobre. To bol dobrý plán, kamoško, ísem. Ani to. Ja som dal úplne na Ačku a nikdy sa nešlo. Ani to. Ja by som tu bol potichu, kamoško, chvíľočku. Je to na mňa. Dobre. Potrebujem, aby si mi pomohol hneď. Môžeš sem ísť? Kde si? Rýchlo zabij, prosím ťa. Konektor. Alebo prezrať sa, lebo mám bombu a som 18 HP. Potrebujem, aby sa niekoľali na mňa. Skoč! Už rob na čo rejs! Jak rob na čo ty kokol? Prečo si odišiel od mňa vôbec? Preč mi povedz? Nie, už sa stalo. Prečo si odišiel preč od mňa? Počúvaj, ja som zabil dvoho, utekali odo mňa, nemohol som ich trafiť. Čo ti jebe? Ja 18 HP schovaný v rohu si predstav. Do piče. No my sme tam nehal umrieť v rohu. Kurva. Nie, že sa, oni utekali odo mňa, ja som chcel byť dozadu. 5v3 sme boli. Asi hry váhalu? Nie, nie, nie. Už som to hral a som to nedohral vôbec. Na hit. A to nebavilo sa, aby sa nejako. Dobre, prehrali sme ďalší zápasy, kej. Je, nám ide. 5, 2, 3, nice. To je si v piči. Ha,
Astatoris. Tu sú, tu tu. Rest. V telke je a... Jak v telke? Tu hore? Dobre, si to žítam a my ideme potichu na B. Pod palácem, jedem. Bežme? Bežme. Ale za to bežme. Čo blačíš ty kokot, som sa zľakol, až som dal sobre stojť. Jedeme vonom. Plentu, nej? Cesto mi ma jebol. On mal flash a dal ma. Ruku cez oči a normálne sa vrátil a začal to na chulavti ako jebemu. A to je čo? To je náš halus, nie? Že on mal ruku cez... Lebo on strieľal na ten default land. Tam si bol. Hmm. Dobre. Osem, sedem, nás je tak, či to môžeš pohodiška. Pekne ready. Raz. Poďme to Ačko, keď si to otvoril. Čiže, poďme. A nemôžeš stáť, kurva, musíme tam ísť rýchlejšie. Ty, go. Pod barákom. Pod barákom, maličko, maličko. 93 v troch. O, CT, jeden CT, vy pod CT. Dostal, slíci. Jungle malo HP. Minus 93. On si... Dáme dva chlapce. Ísť to, je to. Je. Jedna vy dva. Cykla a jeden do sveta. Devzuje. Pekne ready, pekne. 15-7. 8-1, 18. Počúvaj, toto sa, ideme ďalšiu, hneď ďalšiu, nelogujme ďalšiu. Neexistuje, aby som prehral. Nie, či tam ísť ďalšiu. A nejdeme s prehrami to vypnúť. Čo som mal viac urobiť? Koľko sme vyhrávali prvé kolo ináč? Prvú stranu? Bude počúvať Andrejka spodľa mňa. Kamaráde, nejlepší hráči. 7-4 sme vyhrávali, ty kokot. Je na šorte. Poď to robený, a to prečo mi takto dúbuješ, ja tu mám plán, že tu ja vyrieším a ty mi tu normálne začneš dúpať. Sme na bežku, chalani, kde je bomba? Mačku. Môžeš ísť na B? Môžeš ísť na B? Lebo nie, mi je tu? Nie, ja som sandviči s bombou. Poď do piči, ale fakt. Už je aj baráku, ide do chrbata, neviem do nábečku. Takže my sme na plente, takže my sme na plente na bečku a čo čo nie je zle, ako kot. Toto je... City, city, city. Shut up. Prečo? Pár nábojov, pár nábojov a mal by si to. Ty kokos. No nič. Ďalšiu. Rozdial som myšku, počul som ju normálne. Piču. A nebude zachrániť ďalšia.